som teraz trošku avatar. Bola som bežať. A stretla som veľa bežcov. Už nás je veľa, ktorí beháme. Aj avatarov. Teraz sú tam nejakí rybári za mnou. Ešte som si tu chvíľku sadla k rybníku. Fú, trošku sa vydýchať. Chcem vám povedať. Je dobré športovať, aj meditovať, aby ste si trošku aj nielen že telo preťahli, ale aj tú myseľ, ten mozog. Bo v tej hlavičke sa vám tam motajú väčšinou nedobré myšlienky. Také škodlivé. Také chore. Väčšinou na to, čo sa vám nepodarilo, alebo čo vôbec sa zase stalo. Väčšinou sa tie myšlienky týkajú minulosti. Ale vymente to. Vymente ich za myšlienky, ktoré sa budú týkať budúcnosti. Krásnej, svetlej budúcnosti. Dávajte si tam veci do tej hlavy. Ako si predstavujete tú svoju budúcnosť. Už sa tam predstavte sami seba. V tom, v čom chcete. Mám prácu, ktorú milujem. Robím športy, ktoré milujem. Mám veľa oddychu. Zarábam veľa peňazí. Mám vedľa seba partnera, partnerku, ktorú milujem. S ktorou sa každý deň milujem. A toto, keď si budete vedieť predstaviť, tak potom sa vám to aj zjaví v realite.